Masitosť. Také zaujímavé veci objavím. Ahoj. Super veci. Toto mi bude hrať P4 veľké. To tak? Alfa. Wow. Sú tu dve? To je kráka, ne? Toto sú kolóny, ty kokos, hej. Ja som tiež takéto uviazol, že do piči, však vieš, akože oni si, dobre, 5 minút pred spolu škádzam do telenia, ale stojí, do hyti. Koľko si platí naozaj? 10 eur. Asi pohoďa, ne? No, Či? keď nič nerobil, len zberal. Normálne by to stalo 25-30, som vybavoval, vieš. Díky, vedia, síce nie, teraz auto bude mať STK-čku emisnú, budúci mesiac a možno aj to sklo. Len tam musím ísť ešte za tými mechanikmi, ktorými to majú meniť, ktorých máme vedľa v budove HP. Alfa. Nemám rád také autá. No, to auta. Netrúfam si riskovať. Teda duše. Brzdy sú dobré. No už to nesvieti, a nie? Svieti to ešte? Nie, to svieti len až pri štartení došla. Ten tie hodinky? Hej. Dobre. Auto ti ide. Aha. Ďalej to. Ďalšie nejde? Ide. Ide jedno. Ale nevždy nevidím. Teraz to má nejaký Passat predtým, nie? Nie, nič tam není. Deprimometer. Ja som sa včera na to smial, keď mi to Juro písal. Čo? Deprimometer. Vieš? Ja to volám, že G-meter. Koľko gečok je do sedadla? Áno? Zime. Aj zlý vyjebaný.